Ráno zvoní budík, koho asi budí. Mamka klope na dvere, vstávaj z postele. Mamka klope na dvere, vstávaj z postele. Rádio už volá, začína sa škola. Verte ľudia, je to tak, už je zo mňa žiak. Verte ľudia, je to tak, už je zo mňa žiak. Spočítame hrušky v sade, knihu. Vládol v ňom naozajstný kráľ a mal za manželku naozajstnú kráľovnu. Keby boli len kráľ a kráľovna, rozprávka by to nebola žiadna. Mali jednu dceru, princeznú Barborku. Princezná Barborka rásla, až došiel čas, kedy už musela ísť do školy. A keďže kráľ vládol, plánoval, nemal čas starať sa o výchovu svojej jedinej dcery. Poveril kráľovského šaša, aby princeznu presvedčil. No, nebola to ľahká úloha ani pre kráľovského šaša. Počujete? Práve idú. A zdá sa, že šaša sa znova a znova snaží princeznu presvedčiť, že do školy ísť musí. Ale už som povedala, ja nechcem ísť do školy. Ale princeznička, veď školy budú aj iné deti. Ale ja nepotrebujem nových kamarátov. Mám ich stovky na Facebooku a ja sa nepotrebujem nič učiť, ja všetko viem. Ale to sa mýlite, princeznička, vy vlastne nič neviete. Čo? Ako sa to opovážeš povedať? Viem si šnúrky zaviazať, dosiahla som najvyšší level
žiadne vedomosti. A to je čo vedomosti? Vedomosti? Vedomosti, to má ten najväčší poklad, ktorý máš v hlave. Všetko to, čo sa naučíš, má celú pokladu a môže sa ti to kedykoľvek zísť. A dajú sa tie vedomosti kúpiť? Kdeže? Iba naučiť. A to v škole. Poď, ukážem ti takú školu. Zavri oči. Abrakadabra. A sme tu. Kde som to? A prečo je tu toľko veľa detí? A teba sem poslal najjasnejší krát? Tieto deti sa sem prišli naučiť písať, čítať, ba i kresliť. Ale na čo mi to všetko bude? Veď všetko za mňa vyráta kráľovský poradca. Rozprávky mi číta kráľovna. A kreslenie? Ja si nekreslím. Ja mám počítať a tam sa hrám. Ach, princeznička, vidím, že to je s tebou veľmi, ale veľmi ťažké. Ja sa ani nečudujem kráľovskej výsosti, že to s tebou stála. Keby som bola princezna Arabela a v škole by som bola čo nevedela, tak by som zmizla preč rovno spred tabule na druhú stranu našej zemegule. Obliekla by som si prsten zázračný, celý život by bol viac než senzačný. Arabela, Arabela, príď. Na všetko by stačil prsten zázračný, celý život by bol viac než senzačný. Arabela, Arabela, príď. Keď toľko sonáš, tak som priletela. Ako sa voláš, prav? Ja som Arabela. Keď nechceš odísť zo školy s veľkou guľou, tak sa do plášťa neskrývaj pred tabulou. Pozri, toto je ten môj plás zázračný, nezaručí ti však život senzačný. Ako však chceš, tak ja ti ho dám. Pozri, toto je ten môj plás zázračný, nezaručí ti však život senzačný. Ako však chceš, tak ja ti ho dám. Čo sa tak dívaš? To som ja, Arabela. Veď ty sa so mnou tak veľmi stretnúť chcela. Prsten ti však prach nezmení na letelky, ako kuriatu na hrášok mali rybky. Pozri, na prste máš prsten zázračný, nezaručí ti však život senzačný. Ako však chceš, tak ja ti ho dám. Pozri, na prste máš prsten zázračný, nezaručí ti však život senzačný. Ako však chceš, tak ja ti ho dám. Je vždy v noci plno kriku. Nula volá. Milé dámy, ja som prvá výzva. Je to pravda a pohoda. Zvýknú čísla. Jednotka sa pridá k hádke. Na mňa ste vy všetky krátke. Ja som prvá, to vie každý. Tak toto bude náždy. Pyšná dvojka hlasno skričí. Som najkrajšia v učebnici. Petorka je tučná basa, sedmička chudá zasa. Zatvári sa dvojka kyslí. Veď ty dvojka nie si číslo, podobáš sa na labuť, preto radšej ticho buď. Prekvapená štvorka Jojka. Pozrite sa, čo je trojka, už poviem vám žiadna krása, na sa to čo budu báza. Veď chudú štvorku
kagáni. V škole sa ťa každý stráni. Nezazeraj, je to tak, bojí sa ťa každý žiak. Sedmička sa pyšne krúti. Som tenučka ako prútik. Veru ani jedna z vás nemá taký štívny pás. Osmička je zlostne vraví. To si kmo trávila z hlavy. Pekné sú len osmičky, malované na šličky. Sedmička je urazená. Si banák, čo hlad nemá. Veru tak, si bezhlavý snedná. Deviatka má silné reči. Lepší je ten, kto je väčší, ktože sa mi vyrovná, i kto som tu kráľovná. Len jednotka, hoci malá, rozumčekom pohýbala. Ustúpila, alebo dala nulu za seba. Záver básne, ten je prostý. Veľkosť je aj šikovnosť. A toto? A toto? Vy už všetky viete? Ja, čo to tam je? Ale princeznička,
klope na dvere, vstávaj z postele. Mamka klope na dvere, vstávaj z postele. Rádio už volá, začína sa škola. Verte ľudia, je to tak, už je zo mňa žiak. Verte ľudia, je to tak, už je zo mňa žiak. Spočítame hrušky v sade, knihu vieme prečítať. Abecedu na tabuľu kriedou napísať. Spočítame hrušky v sade, knihu vieme prečítať. Abecedu na tabuľu kriedou napísať. Klope na dvere, vstávaj z postele. Mamka klope na dvere, vstávaj z postele. Spočítame hrušky v sade, knihu vieme prečítať. Abecedu na tabuľu kriedou napísať. Hrušky v sade, knihu vieme prečítať. Abecedu na tabuľu kriedou napísať. Trošku netradične, ja by som vás všetkých poprosil, aby sme zatlieskali našim naozaj šikovným deviatakom, ktorí pripravili tento program pod vedením pani učiteľky triedy, pani učiteľky Eriky Kubovej. Vážený pán primátor, milí hostia, vážení rodičia, pani učiteľky, dovoľte mi na úvod vás privítať všetkým vám, vážení rodičia. Chcem na úvod poďakovať. Poďakovať vám za prejavenú dôveru tým, že ste si zapísali vaše deti na našu školu. Veľmi si to vážime a naozaj urobíme všetko preto, aby sme vašu dôveru nesklamali. Ak dovolíte, prihovorím sa najskôr tým, pre ktorých sme sa tu dneska stretli. Milí naši prváci, ja vám všetkým gratulujem za to, že ste boli pasovaní za ozajstných žiakov ozajstnej a krásnej školy, ktorá bude za chvíľočku dokončená. Ja vám želám veľa úspechov, aby ste si našli veľa priateľov, naučili sa nové písmenka, čítať a aby ste nikdy nemali zo školy strach, aby ste do školy chodili s radosťou. To vám naozaj želám. Takisto vám želám, a to sa vám splnilo, máte veľmi dobré pani učiteľky, ktoré vám boli predstavené. Pani učiteľky majú veľké skúsenosti a myslím, že budú nápomocné nielen vašim deťom, ale aj vám samotným, vážení rodičia. No a tretí, ktorí patria neodmysliteľne k škole, okrem našich prvákov, žiakov, pani učiteľko, ste vy rodičia. Dovolte mi pár vied, prebude vám jedna starosť, príjemná starosť, budete sa musieť trošku odklopiť viacej trpezlivosti. Ja vás chcem z tohoto miesta poprosiť o maximálnu spoluprácu. Aby ste sa nedali odradiť prípadným neúspechom alebo nejakou poznámočkou, ale aby ste prišli a spolu s pani učiteľkami komunikovali a riešili tieto problémy. Ja si myslím, že žiadny problém neexistuje, ak sa k nemu postaví aj škola, aj rodičia.
rodičia. Ja som realista. Viem, že ten trojuholník, žiak, učiteľ, rodič, nikdy nebude 100%. Ale my, učitelia a vy rodičia, sme tu na to, aby sme urobili všetko preto, aby sa vaše deti a naši žiaci na našej škole cítili čo najlepšie. Aby bola na škole pokojná, tvorivá a radostná atmosféra. O toto vás prosím, o túto spoluprácu. Ja vám chcem poďakovať ešte raz teda za to, že ste prišli, napísali k nám deti a zaželať všetkým úspešný školský rok 2013-2014. Želám vám všetko dobré a veľa úspechov. Keďže mám slovo, máme tu hostí, aby som poprosil. Máme vynikajúcu spoluprácu naozaj s rodičmi. Najskôr pána inžiniera Sirotňáka, ktorý je člen rady školy a predseda rodičovského, o pár slov. Bolo by asi veľkou chybou, keby som nevyužil to, že tu máme vzácnu návštevu, a to je pán primátor, aby na záver nepovedal pekných pár slov. Ja im ďakujem, že prišli a odozdávam slov. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážený riaditeľ, vážení hostia, milí rodičia, milé deti. V prvom rade mi dovolte mene rodičov privítať medzi nami v našej škole nové deti a vás rodičov, ktorí budete s nami spolupracovať. Naozaj chceme ako rodičia zlepšiť podmienky školy našim deťom. Darilo sa nám to v minulých rokoch a verím, že aj spolu s vami sa nám podarí aj tento rok zlepšiť podmienky pre mnohých z našich detí. Že deťom prajem úspešný nový školský rok. Vážené dámy, vážení páni, vážené rodičia, pedagogickí pracovníci, milé deti, aj tie mladšie, aj tie staršie. Ja neostávam som popriať, aby vaše deti boli spokojné v tejto škole, aby mali dobré učiteľky, ale iba dobrý učiteľ zastupia dobré deti a naopak. Pán riaditeľ hovoril o dôvere, poprosil by som rodičov najmä, aby ste skutočne dôverovali učiteľom a spolupracovali so školou. A potom aj príbeh vašich detí na tejto škole dopadne tak, ako dopadol ten príbeh princeznej Arabely. Nech každé vaše dieťa aj takým malým diamantom na prstení triednych učiteľiek a nech sa im skutočne darí, nech vám o 9 rokov môžu predviesť to, čo predviedli dnešní deviatáci. Úspešný školský rok, pán riaditeľ.